Dramaklub vznikol za doby, keď sme mali na tejto škole 8-ročnú formu, pretože som mala skupinu malých, veľmi eager, dychtivých študentov, ktorým nestačilo nudiť sa na gramatike a cvičeniach. A začali sme robiť zaujímavé scénky humorné a nakoniec vysvetlo, že sa chceme stretávať častejšie. Takže to bol zárodok Drama Clubu, keď študenti mali asi 11 rokov. Rozvinulo sa to na drama festivaly, pretože sme chceli niekde vystupovať, tak sme potom organizovali festivaly dramatických scén v anglickom jazyku pre základné a stredné školy pre celé východné Slovensko. Svoj vrchol dosiahli tieto drama festivaly v roku 2008, to bol 10. ročník, aj 10. výročie Drama Clubu zároveň, kedy sme tu mali medzinárodnú konferenciu drama, ktorú sme organizovali spolu s Viedenskou univerzitou. A bolo tu 50 zahraničných učiteľov z celej Európy, 10 špičkových lektorov na drama a vystupovalo tu 5 zahraničných súborov. Čo sa týka našich detí z východného Slovenska, z Košíc, tak festival trval už posledných 5 rokov 3 dni a vystupovalo tam 300 detí zhruba s 20 predstaveniami. No čo sa týka na škole samotnej, tak scénky robievame, Drama Club žije. Väčšinou nemáme kde vystupovať v rámci Slovenska. Chodívame na festivály do Prahy, kde The Best Educational Theatre, ktorý robili členov poroty, založili podobný festival, musím tak namyslene povedať, že podľa nášho vzoru. A zaujímavé pre nás je to, že tam chodia anglické divadelné skupiny mládežnícke, s ktorými sa vieme porovnať. Takisto sme zaznamenali úspechy vo Viedni, vystupovali sme aj v Budapešti a najväčší úspech, aj v Londýne teda, keď sme mali takú spoluprácu medzinárodnú, najväčší úspech sme zaznamenali práve v onom roku 2008 v Bruseli na festivale Fitlets európskom, kde sme získali cenu za najkreatívnejšie predstavenie Hamleta a za technickú prípravu predstavenia. Teraz sa chystáme na základe pozvania organizátorov z Bruselu do Antwerp, tak dúfame, že nejaké prostriedky sa niekto nad nami zľutuje. Najkvalitnejšie predstavenie bol práve ten Hamlet. Tam vlastne odchádzal Pavol Hučka, ktorý bol vôbec najlepší herec, akého sme mali. On bol vlastne z tej 8-ročnej formy. Čiže s tou skupinou, ktorá v tom predstavení vystupovala originálne, tak sme žili spolu vlastne 7 rokov. Takže na nich to vidno. Som rada, že aj naďalej využívajú tieto schopnosti a študujú v zahraničí a uplatňujú sa všeobecne na medzinárodnom poli. A dovolili sme si v poslednej dobe siahnuť do scénok Lasicu a Satinského a sme upravili na prepotreby projektu histórii scénku pred popravou. Trošku sme to upravili pre Mary Stuart, Queen of Scots a tiež je to predstavenie, ktoré má celkom dobrý úspech. Takže ja som sa do Drama Clubu dostal síce náhodou. Naša pani profesorka potrebovala určitú úlohu zahrať a mala málo postav, takže obsadila, neviem prečo zavolala práve mňa. Dostal som
malú veľkú rolu v hre Romeo and Juliet a potom v Macbethovi som hral hlavnú rolu Macbetha. K Drama Clubu som sa dostala tak, že som najprv bola na jednom jeho vystúpení v Košiciach a veľmi sa mi páčilo, ako hrali. A potom som, keďže ja nerada chodím sama niekam, tak som zavolala svoju kamarátku a prehovorila som aj ju a tak sme prišli dve. Na Drama Clube sa mi najviac páči kolektív, ktorý máme a taktiež aj zábavu, ktorú zažívame, keď cvičíme rôzne hry a podobne. A taktiež hlavne to herectvo, pretože možno by som ho chcela v budúcnosti študovať a venovať sa tomu. Že na detačku už nechodím 2 roky, ale v podstate v drama som ostala stále, lebo proste ma to bavilo a nejako mi to nezasahuje do školy, čiže pokiaľ stíham, tak je to fakt super relax. What to say? Veľmi pekne ďakujeme. I am just impressed. Forever. Drama Club. Thank you very much. Tá ďakujem mne, ale tam mohla byť aj Dark 90%, tá nie?